Tak si ju našla. Malička, nezatúlala sa ďaleko. Narobila nám starosti však. To áno. A teraz bež. Zbabelci! Nepoznáte nič iné, iba násilie. Čo si sa zbláznila, Rita? Čo to stváraš? Chceš sa nechať zabiť? Uteč, Rita, uteč! Utekaj! Daj pozor, zabijú ťa! Je to dievča. Má vysokú horúčku. Rita, priprav zábali, ako som ťa to učila. Rýchlo. Semiačka ľanu. Áno, áno. Semiačka ľanu. A ty, Katarína, zohrej mlieko. Dobre. Určite si hladná. Dobrý deň, matka. Dobrý deň, matka. Chúďa malé. Dúfajme, že to prežije. Necháme ju teraz tu a uvidíme. Našťastie ten jazdec nebol ako ostatní. Ako to? No, mal odvahu zachrániť aspoň to dieťa. Akú odvahu? Čo s tým má odvaha? Ešte dlho budete tárať, alebo urobíte, o čo som vás prosila. Odvaha môže znamenať nebyť ako ostatní. Ten človek bude možno vrahom, ale aspoň urobil dobrý skutok. Zachránil život. Nezabúdajme, čo nás učí svätý Augustín. Každej z nás bola daná šanca zmeniť sa, ak to chceme. Aké jej dáme meno? Tento skutok milosrdenstva som zanechal svoje lúky a prišiel som až sem za vami. Ponúkam vám tento výrobok, ktorý je jedinečný. Skutočný liek na všetko. Rita, tak poď. Rýchlo meškáme. Idem. Vďaka. Prosím ťa, musíš odpočívať, no? Vrátime sa skoro. Neboj sa, cítim sa dobre, naozaj. Je mi ľúto, že nejdeš. Aj mne. Ale bude lepšie, ak zostanem doma. Hádam, pôjdem na budúce. A buď rozumnejšie ako minule. Ako minule v tom kláštore. Áno, mama. Počúvaj, dozvedeli sme sa, čo si vystrájala. Nemôžeš tých ľudí takto provokovať, chápeš? Nevieš, kto to je? Kto? Guelfi, Ghibellini, čo ja viem. Viem len to, že táto vojna asi nikdy neskončí. A medzi tým počas bojov pozabíjajú aj ľudí, ktorí s ňou nič nemajú, že? Viem, je to strašné, ale nepokúšaj sa zmeniť tému rozhovoru. Teraz hovoríme o tvojom vyzývavom správaní. Viem, chápem to, ale je to silnejšie ako ja. A oni sú zase silnejší ako ty, ako ja, ako všetci. Oni sú pánmi kaše. Čo chceš robiť? Chceš ich zastaviť sama? Keby som tak mohla. Tvoja matka a ja snívame o tvojom šťastnom živote. Chceme iba tvoje dobro. Viem, že to robíš zo šľachetnosti, ale dávaj pozor, inak sa dostaneš do problémov. Áno, ocko. Dobre, je na čase, aby si odpovedala notárovi z Gubia, ktorý ťa požiadal o ruku. Veď ho ani nepoznám. Nevadí, bude to dobrý manžel.
Bol to zvláštny večer a môj brat stále kričal a ja nevedela som, čo robiť. Chcela som odísť, ujsť preč. Bol to ťažký večer, asi najťažší v mojom živote. Neverili by ste, ale ešte teraz ma Je mi to ľúto, krásna Anna, ale musím ti ukradnúť svojho brata. Musíme ísť k pánovi. Hneď. Dovidenia. S Bohom. No, vďaka, že si ma zachránil. Chudinka je nudná až hrôza. Ale ešte pred týždňom si to nehovoril. Lenže to bolo pred týždňom. Stále si nevieš vybrať. Prezrať, kedy sa už konečne oženíš. Prečo oženiť? A prečo nie? Pokiaľ žila moja chudinka Konstanca, nebolo to vôbec také zlé. Som si istý, že aj ty časom nájdeš tú pravdu. Tie pravé sú príliš nudné.